Sobota 14. júna bola pre holických fanúšikov a vyznávačov futbalu výnimočná. Na domácom štadióne mohli sledovať priateľský zápas Internacionálov Bohemians Praha a starej gardy Iskry Holíč. V drese hostí nastúpili okrem iných gólman Zdeněk Hruška, Stanislav Levý či Vladimír Hruška, posilnení majstrami Európy z roku 1976 Antonínom Panenkom a Karolom Dobiášom. Modré dresy domácich obliekli napríklad Vladimír Lantoš, Gustav Vajaj, Tibor Neuročný a Svätyňu Holíčanov striedavo strážili Milan Máčal a Ján Jankovič. Ešte predtým, ako sa zápas začal, hráčov prišiel privítať a fanúšikom odovzdať svoje pozdravy primátor Zdenko Čambal. Spoločne s vyše 300 návštevníkov si vychutnal exhibíciu mužstiev s výberom osobností, ktoré písali históriu jednou z najznámejších českých tímov i holického futbalu. Predovšetkým som sa na toto stretnutie veľmi tešil, či už by som bol brankárom a chytal, alebo len tak stretol po rokoch priateľov, s ktorým som tu niektorý rok aj viac rokov odohral zápasy. Boli to také väčšie úspechy holického futbalu. Teší ma, že som tu stretol napríklad pána Havla, ktorý má tu veľké zásluhy, pána Šeniglu, ktorý trénoval, a tiež hráčov, spoluhráčov. No, tak trošku sme sa zmenili, trošku sme mladší o ten rok, ale všetci sú takí veselí a tešíme sa spolu, že sme sa po rokoch stretli. A tiež tú verejnosť, ktorú tu vidím, tak sa teším, že je tu pekné ihrisko a záujem o futbal je tu stále. Je pravda to, že já jsem skoro více jak 4 roky nehrál, protože jsem vlastně po operacích obou dvou kyčlí, takže jsem musel trošku pauzírovat. Teď začínám trošičku zase jakoby hrát fotbal. Samozřejmě hlava by chtěla, ale tělo říká ne, takže je to docela těžký. V podstatě chuť bych měl obrovskou, ale bohužel ten pohyb už člověk nemá, přece ten věk se nezastaví, ale přesto jsme všichni takoví, že na to hřiště jdeme tam rádi, máme z toho radost, máme z toho potěšení. A pokud by to bylo vždycky jako tady, kdy byli vynikající lidi, kteří fandili a aplaudovali každou hezkou akci, tak si myslím, že to stojí za to na to hřiště ještě pořád vlíst a hrát. Hoci mnohí z hráčov oboch tímov jsou už vo futbalovom dôchodku, 2x 35 minut odohrali vo svižnom tempe s maximálnym nasadením. Divákov potešilo množstvo pekných momentov, vzájomných súbojov a šancí na oboch stranách. Zborové gól sa z tribún ozvalo 7-krát. Internacionáli Bohemians Praha vyhrali nad starou gardou Iskry Holíč najtesnejším rozdielom 4-3. Skôr ako o výsledok však išlo predovšetkým o radosť z hry. Pre holícky tím aj o jedinečnú príležitosť zviesť súboje s atraktívnym súperom. Na svoje si určite prišli aj samotní diváci. Nevšedný zápas nepochybne zanechal príjemné dojmy a potešil ich futbalové srdce. Toto stretnutie si, dá sa povedať, užívam a sú rád, že ten môj ročník hraje. Sú to aj mladší, ale dávam hol teda opravdu tému Panenkovi a Karolovi Dobiášovi opravdu, že ešte sa hýbu, aj keď majú nejakú tú váhu navíc, ale ja podľa mňa je to perfektne zorganizované a myslím si, že pro nás tých starších už pomaly tí roky idú hore a myslím, že to už je toto také, dá sa povedať, že za dosť učinenie od organizátoru tejto podujatia. Exhibičné stretnutie sa konalo v čase začínajúcich sa futbalových majstrovstiev sveta. Niektorým z hráčov sme sa preto opýtali na ich obľúbený tím a tip na majstra celého šampionátu. Strašne sa mi páči brazilský futbal, či sa im darí alebo nie. Ja verím, že pôjdu a bez pomoci rozhodcov až do finále. Ale sú tam aj skúsenejšie manšafty, Nemci a podobne, Angličania. Tak neviem, ale ja fandím tým Brazilčanom, sú doma, nech majú radosť. Myslím, že hodne vysoko dojdou, tak vím už to také Argentína, Brazílie, Nemci, Španielé teď trošičku pauzírovali a Holandiani překvapili. Takovým černým koněm pro mě Belgie, tam může taky překvapit. Jinak mě osobně to jedno, kterým už to vyhraje, ale já bych chtěl jenom, aby jsme viděli festival ofenzívy, množství gólů, aby prostě jsme viděli krásný fotbalový okamžiky, aby jsme se měli na to dívat a aby jsme mohli taky o čem v té hospodě nebo v práci o tom povídat, o tom fotbale. Já si myslím, že ten favorit u mě je Německo. Německo, ty hrají inačím štýlem, inačím, taky bojovnější a toto je také
tá Brazília, nechcú teda komentovať tých rozhodcú, ale myslím si, že tá Brazília ešte není teraz momentálne na tej úrovni, aby toho majstra získala. Atraktívne futbalové stretnutie so symbolickým vstupným dokázalo prilákať na holický štadión niekoľko stoviek divákov. Zostáva veriť, že s podobnou diváckou kulisou a tou správnou futbalovou atmosférou sa v nadchádzajúcom ročníku budú odohrávať aj majstrovské zápasy mužstiev Iskry Holíč.